No takže Jules, ľudia, moje meno je Pavol a vítam vás u svojho ďalšieho videa. Ľudia, v dnešnom videu si zahráme hru Skywars. Táto hra je vlastne mobilná verzia, no takže bude to natáčať iba takých 5 minút. A hneď ako vidíte, tu máme takúto mapku a tu máme česky, v ktorých máme pojem armory, bloky hlavne. Musím si všetko zobrať. Viete, ako profik. No, podľaľam, že to prehodím a tak to hovadím. Mám dačky. Dobre. Počkajte, bo toto. Nie, to už nebaví. Konečne. Si stíším tento hlas, aby ste ma lepšie počuli, za dobré toto, hlavne bloky. Takže takto. A bloky takto. Tak. A teraz, aby ste mali zavúčať, tak to ideme rozdávať si to dačiť zemňu. No takže ja to tu ukončím a uvidíme sa v ďalšom videu. Čau! A ešte aby som nezabudol, kliknite na odber a potom na potom je zvonček. A na tomto videu dajte tak 5 lajkov a ak vám už žiadne videa neuniknú. Takže čau!